Nachádzame sa na najväčšom vodnom zdroji Bratislavskej vodárenskej spoločnosti Rusovce ostrovné lúčky Mokraď. Myšlienka vybudovať nový vodný zdroj pre Bratislavu vznikla v 70. rokoch po havárii vodného zdroja Podunajskej Biskupice, ktorý musel byť vyradený z prevádzky pre kontamináciu ropnými látkami. Ako lokalita podľa hydrogeologického prieskumu vyšla najlepšie tu medzi Rusovcami a Čuňovom. Kapacita vodného zdroja je najväčšia v súčasnosti nielen v rámci Bratislavskej vodárenskej spoločnosti, ale aj širokého ďalekého okolia. Jedná sa o 2650 litrov sekundových kvalitnej pitnej vody. Vodný zdroj bol vybudovaný v 80. rokoch a svoju prevádzku začal ešte pred vybudovaním vodného diela Gabčíkovo. Po uvedení vodného zdroja do prevádzky sa ukázalo, že kvalita vody nie je úplne v poriadku. Obsah mangánu a železa prekračoval prípustné normy a preto sa muselo pristúpiť k úprave. Realizovala sa tu unikátna úprava podzemnej vody in situ, čo znamená, že odstraňovanie mangánu a železa sa deje priamo v podloží a do potrubia sa už čerpá kvalitná pitná voda. Na vodnom zdroji Rusovce ostrovné lúčky Mokraď sa nachádza 23 studní, z ktorých výdatnosť je, skoro všetky studne majú výdatnosť 120 litrov sekundových, okrem dvoch, ktoré teda túto výdatnosť nedosiahli. To znamená, že v prípade potreby dokáže tento vodný zdroj zásobovať nielen plnú kapacitu Bratislavy, ale aj širokého okolia a je vlastne našim najvzácnejším rodinným klenotom, ktorý Bratislavská vodárenská spoločnosť má. Na systém čerpania vody je asi nasledovný. Voda sa čerpá ponornými čerpadlami do dvoch vyrovnávacích nádrží, ktoré sa nachádzajú na vodnom zdroji a odtiaľ gravitačne doteká do čerpacej stanice Petržalka, do jej príslušného vodojemu a odtiaľ sa potom čerpá do vodojemov prvého tlakového pásma. V roku 1992 bolo postavené a uvedené do prevádzky vodné dielo Gabčíkovo. Pre vodný zdroj ostrovné lúčky to malo zásadný význam, pretože prúdenie podzemnej vody, ktoré dovtedy bolo z vnútrozemia a od Rakúska, s čím súviselo aj nízky obsah kyslíka a potenciálne znečistenie, tak sa otočilo a v súčasnosti je priama dotácia vodného zdroja z vodného diela Gabčíkovo, respektíve z Hrušovskej zdrže. Znamená to asi toľko, že hladina podzemnej vody stúpla o niekoľko metrov, čo znamená, že výdatnosť studní je momentálne ešte lepšia. Taktiež sa zvýšil obsah kyslíka v podzemnej vode, čo znamená, že kvalita vody sa vlastne zlepšila. Unikátny systém, úpravy vody, ktorý tu realizujeme, je stále v prevádzke, nazýva sa Viredox. Je založený na tom, že okolo každej studne je vyvrtaných 9 vrtov, do ktorých sa privádza vzduch, prefiltrovaný vzduch. Natlača sa do vrtov, pričom nastáva okysličenie vody okolo studne, následkom čoho sa mangán a železo vypadáva v nerozpustnej forme z vody a tá sa potom čerpá následne už vo vyhovujúcej kvalite do, ako som už spomínala, čerpacej stanice Petržalka.